Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. My vieme málo o mnohých krajinách, ale o Grécku nevieme takmer nič, hoci sme presvedčení, že vieme všetko. Naša predstava o tej starodávnej krajine je pozošívaná z útržkovitých spomienok, hmlistých vedomostí zo školského dejepisu, z klebiet, z dovolenkových zážitkov a útržkovitých správ, ktorými nám klamú noviny a televízie. Ani ja nepredstieram, že o skutočnom Grécku niečo viem, ale pokúšam sa nečerpať informácie z médií, ale od Grékov. Bol som v Grécku veľa razy, ale iba dva razy som sa dozvedel niečo viac ako pri pozeraní pohľadníc. Mám dva spoľahlivé zdroje. Môj bratranec bol roky slovenský veľvyslanec v Atenách a celkom náhodou som sa zoznámil s mužom, ktorý sa volá Augustinos Augustis. Ten žije v Bratislave, ale pozval ma na svoj ostrov Rodos a zobral ma k ním do rodiny. Z toho mála, čo naozaj viem, si myslím, že Gréci sú nám oveľa bližší, ako si myslíme. A že to, ako sa správame, hospodárime a klameme sami sebe, nás trošku inou cestou pomaly, ale iste vedie ku gréckému scenáru. Majitelia veľkých médií s nami hrajú krutú hru, ktorú sme ako deti pri uličnom futbale nazývali Poď sem, kam ideš. Podľa toho, ako sa im hodí, nám do všetkých otvorov natlačia inscenované informácie. Na titulných stránkach sa striedajú Grécko, Gruzínsko, Ukrajina, Sýria. Scenaristi toho nekonečného seriálu používajú otrepanú metódu strihu, že v najnapínavejšej chvíli preskočia inde. Už by sme sa dozvedeli, ako je to s Ciprasom, ale oni prestrihnú na Porošenka. Zdá sa, že na Ukrajine sa niečo vyriešilo, ale my sme už obrazom v Sýrii, kde Rusi bombardujú vražetne a Američania mierovo. Nikdy sa z tých správ nedozvieme, kde sa to odohralo, kedy a s akým výsledkom. Tie správy o globálnom svete sú dávkované tak, aby nás všetkých strašili a nič neprezradili. Jedna stanica ukazuje Alepo rozbombardované na prach a druhá stanica pozýva do Alepa na dovolenku. Je to jasné, robia z nás blbcov. Jeden čas malo Grécku vo vysielaní prime time. Varoufakis, Tsipras v hlavných úlohách a zrazu ich stiahli z obrazoviek. Pre Boha, azda sa ten obrovský problém v Grécku nevyriešil. Nie, ani náhodou. Iba nám teraz potrebujú klamať o niečom inom. A teraz trošku o Grécku a o Grékoch. Pred našim hotelom si rozložil malý obchodík muž, ktorý mal tmavé strnisko a odstávajúce uši. Na nízky stolík postupne vyložil 50 kúskov skla, ktoré mali 6 drôtených nôh. Vo chvíľach nadšenia to nazýval pavúkmi pre šťastie. Nemám nič proti pavúkom, dokonca sú mi sympatickí, ale pán Boh im nedal ideálnu postavu. Asi je kombinácia brucha s tenkými nohami ideálna do pavučiny, ale pavúčicu by som na súťaž krásy neposielal. V grékovej verzii boli pavúky pre šťastie hrudky skla veľké ako gaštan a boli omotané drôtom, z ktorého trčalo 6 nôh. Čistý hnus za 5 eur. Ten muž si pomýlil môj odpor so záujmom a spýtal sa, koľko tých pavúkov si chcem kúpiť. Odpovedal som otázkou. Spýtal som sa ho, či už takého pavúka niekedy niekomu predal. Bol vnímavý, pochopil moju iróniu aj nedôveru a povedal, prídi sa pozrieť popoludní. Keď sme sa vracali z Motýlieho údolia, náročky som zastavil auto kúsok od chlapa s pavúkmi a išiel som si ho vychutnať. Už na mňa čakal. Od rána od 10. do 4. popoludní predal všetkých pavúkov, okrem jedného. Toho nechal pre mňa, keby som zmenil názor, povedal mi. Pamätaj si, každý tovar si nakoniec nájde svojho kupca. Tak som od neho toho posledného kúpil. Aj keď nevyzerá ako pavúk, prináša mi šťastie. Augustinos Augustis pochádza z dediny Psintos. Keď sme tam boli, bola plná turistická sezóna. Každý z domácich mal svoju prácu. Boli zamestnaní v kaviarniach, v obchodoch, v reštauráciách, potrebovali s turistov dostať tie eurá.
Žiadny problém. V tichu skorého rána otec Michelis nastavoval na dvore fary magnetofón. Vysielal do reproduktorov v dedine bohoslužbu, sedel pritom pod rozkvitnutým oleandrom a popíjal kávičku, ktorú mu priniesli z kaviarne. Tá omša, ktorú vysiela, trvá 2 hodiny a je vždy rovnaká. Všetci domáci ju už vedia naspamäť. Od 9. do 11. sa dedina zmení na kostol. Nech sú kdekoľvek, Pán Boh je tam s nimi, hovorí otec Michelis. Je to jednoduché pre nich, pre mňa aj pre Pána Boha. A čo ak na to príde biskup v Atenách, pýta sa ho Augustinos. Kto by mu to povedal? A keby aj kto vie? Čo ak by sa to ujalo? Je fakt, že dedina by mala byť v kostole. Veď aj bude v októbri. Ale zatiaľ stačí, keď je kostol v dedine. A nie je to vlastne jedno? Ochutnali ste už niekedy pravú grécku kávu? Nemyslím zaliatu Nescafe ani preso z mašiny. Poctivú pravú grécku zalievanú kávu. Vraj ju už pár ľudí predo mnou ochutnalo. Ak máte radi kávu a neprekáža vám, že nasledujúcich 48 hodín nebudete spať, ste zvyknutí na pálenie záhy a na krče v žalúdku a nevystraší vás srdcová arytmia, tak si tú grécku kávu obľúbite. Prvú som vypil v kaviarni na konci dediny Psintos. Varila ju 84-ročná Konstancia Augustinosová. Bola oblečená celá v čiernom ako milá vrana a bola obklopená medenými konvičkami, tanierikmi a konvicami. Čo by ste radi, spýtala sa nás bezzubo. Dal by som si kávičku, hovorím. Pani Konstancia už pokračuje iba po grécky, takže Augustinos mi musel prekladať. Hovorí, že musíme počkať. Prečo? Dlhá Konstancína grécka odpoveď a Augustinosov preklad. Lebo dostať všetko a hneď nie je vždy zdravé. Bohu trvalo 7 dní, než stvoril svet. Konstancii potrvá najmenej 7 minút, kým pripraví kávu. Veď sa neponáhľame. To je vraj dobre. Keď počkáme, tak uvarí takú kávu, ktorá nám bude naozaj chutiť. Netrvalo to 7 minút, ale najmenej 20 alebo viac. Ale neprekáža. Máme sa o čom s Augustinosom rozprávať. Ešte stále dokončuje svoju knihu o možnostiach rekonštrukcie socialistických systémov. Začal ju písať na Slovensku presne vo chvíli, keď sa ten systém beznádejne zrútil v roku 1989. Teraz sa mu zdá, že by sa mohol k tej téme vrátiť. Konečne nám pani Konstancia nesie kavičku v malých šálkach. Postaví sa pri nás s rukami v bok a čaká, keď si dáme prvý dúšok. Je dobrá, kričí mi do ucha. Výborná, fakt výborná. Stará pani niečo hovorí a Augustinos prekladá. Hovorí, že sa máš naučiť čakať a Boh ti požehná a dožiješ sa pokojnej staroby a požehnania. Stará pani pri preklade pokyvuje súhlasne hlavou a potom ma láskavo uštipne do tváre ako somára, ktorý ešte môže dospieť k múdrosti. V Atenách sme s manželkou dostali kľúče od izby číslo 102. Nuž, aspoň nemusíme čakať na výťahy. Hotelový poslíček nás zaviedol cez sklenené dvere do dlhej chodby k jedným dverám. Priznám sa, že som bol zvedavý, či uvidíme z izby Akropolu rovno cez okno ako na tacke, alebo budeme musieť vyjsť na balkón, aby sme ju mohli obdivovať. Poskok otvoril plastovou kartou dvere a ja som si povedal, že sa asi rýchlo zotmelo. Olympijskí bohovia nezabúdajú. Vybavili nám izbu s výhľadom do betonového múra porasteného brečtanom. Objednal som si strešnú záhradu a máme strašnú izbu. Kde je Akropola? Spýtal som sa toho chlapa. Pokrčil plecami a ukázal palcom smerom hore. Na recepcii som sa fúzatému Grékovi poďakoval za jeho žart a pýtal som tú svoju izbu. Neochotne mi podal kľúče od 306. Spýtal som sa ho, prečo mi dal najprv tú pivničnú hrôzu. Usmial sa a povedal, vítaj v Atenách. Grécko je zvláštna krajina, ktorá si majstrovsky oblieka kostým dovolenkového raja, bezstarostnosti, pohostinnosti a pomaly plynúceho času.
Ale moderná grécka história je plná tragédií. Počas občianskej vojny sa tam odohrávali strašné veci. Také strašné, že väčšina civilizovaného sveta odmietla kupovať tovar od pravicovej vojenskej chunty. Iba socialistické Československo nezaváhalo a vtedy sme mali pár rokov vynikajúce džusy a pomaranče. Spomenul som si na ne v Atenách. Pred našim hotelom o 8. večer zastal starý pick-up a neohlený Grék priviezol plný príves v ten deň očesaných pomarančov. Išiel som okolo a neodolal som, lebo milujem, keď je šťavnaté slniečko pomaranča ozdobené vetvičkou s jedným sitozeleným ako koženým listom ako cenovkou. Lístkov môže byť na vetvičke aj viac. Ak je čerstvá, tak lístky odtrhám, koniec vetvičky rozžujem a vymasirujem si ňou ďasna. Miazga pomarančovníka má trpkastú chuť a osviežuje a ochladzuje ústa. Je to môj malý rituál pohody a verím, že mi prináša trošku pomarančového šťastia. Teraz dovolte, aby som stratil kontrolu nad svojimi citmi, lebo pomaranče z pick-upu boli rozprávkové. Medzi nimi a tým, čo sa predáva u nás, bol taký rozdiel, ako medzi pečenou domácou kačkou a sviečkovou nasmotanie z našej nemocnice. Na stupnici šťavnatosti, pomarančovej chutnosti, šupavosti a mesiačikovitej deliteľnosti, v žiarivosti vôňa lahodnosti tých minifľaštičiek pod tenkou kožou nemali páru. Raz použila Jiřinka Bohdalová výraz, to bylo nebe v húbie. Tak to som mal medzi bradou a ústami teraz. A nepochopil som, prečo sa tej časti úst nad jazykom hovorí podnebie a nie nadnebie. Prepačte, ale zo široka ďaleka sa mi zbiehajú slinky. Musím ich prehltnúť, aby som mohol pokračovať. Kazantzakisov román Greg Zorba nám splýva s filmom, lebo vďaka knihe sme dobre orientovaní v deji a režisér Michalis Kakojanis obsadil hlavné postavy tak, že už si ako mladého Angličana Basila a neodolateľného Zorbu nikto nedokáže predstaviť inač ako Elena Batesa a Anthonyho Quinna. Bola to šťastná zhoda okolností, lebo si neviem predstaviť, kto iný ako Anthony Quinn by dokázal dať postave toľko šťavy, sily, radosti, darebáctva, šarmu, prefikanosti, bezstarostnosti a chlapskej príťažlivosti. Pre mňa je Alexis Zorbas najsympatickejšia postava, akú kto niekedy napísal a dostal na filmové plátno. Anthony Quinn bol pôvodom polo-ír, polo-indián. Quinnov otec bol zamestnaný ako rekvizitár v Hollywoode, ale skoro zomrel, takže sa o rodinu musel postarať 18-ročný Anthony. Postupne bol zamestnaný ako murár, taxikár, Camelot, pomocník na bitunku. Ako chalan boxoval, ale viac sa mu darilo s muzikou. Spieval s kapelou po kostoloch. Sú herci, ktorí sa preslavia výzorom ako Arnie Schwarzenegger. Iní ako Anthony Hopkins, nič moc, ale očaria herectvom. Neviem o nikom inom, kto by tie dva dary spájal lepšie ako Anthony Quinn. Obrovský animálny chlap, dobrodruh, násilník, zvodca, boxer ťažkej váhy, veľrybár, indiánsky náčelník. Mohol by byť kýmkoľvek z tej násilnej strany sveta chlapskosti, sily a konfliktov. Dokázal filmové postavy zahrať neuveriteľne presvedčivo, zlovestne živo a dôveryhodne. Ale nie iba obyčajne dobre. On im dával dušu, osobnosť a filozofiu. Je to takmer neuveriteľné, ale povedzte mi akúkoľvek veľkú filmovú úlohu v dejinách filmu a ja vám tam dosadím Quina a bude lepší ako ten originálny. Do najmenších detailov, poltonov a nuansov. Či už bol naplatne drsný cirkusový silák, imperátorský lodiar, prefikaný podpapučový starosta vinárskej obce alebo božský darebák Zorba. U nikoho iného som nevidel takú kombináciu výzoru a zložitého vnútra ako u Anthonyho Quinna. Niečo ako Gérard Depardieu, lenže tak iný, ako keby mohlo byť prasa levom. Anthony Quinn mal vladárskú charizmu a dokázal presvedčivo zahrať aj tuláka. Veľkí herci vytvoria v živote jednu, dve životné úlohy a on ich dal 10.
V tesne povojnovej neorealistickej Felliniho Lastrade už bol sám sebou, ale ešte bol hranatý, jednoduchý a surový. Jeho Alexis Zorbas je postava, ktorá má namiešané všetky neodolateľné vlastnosti božích mužov, aký dávajú svetu jeho farby a kruté vône. O románe Greg Zorba sa dá povedať, že Kazantzakis už nikdy nenapísal lepšiu knihu, ale našťastie ani nikto iný nie. Mladý Angličan Basil prichádza do Grécka, aby sa ujal bane, ktorú zdedil po otcovi. Tesne po príchode stretne vojnového veterána, ktorý ho presvedčí, aby ho zobral do svojich služieb. Na Kréte sa Basil pokúša oživiť opustenú baňu a Alexis Zorbas mu pomáha takým spôsobom, že mu zničí život. Ten príbeh je ako jedna veľká hostina pocitov nádej, sklamania, veľkých pohnutí mysle. Kazantzakis vie stvoriť neodolateľné a nezabudnutelné postavy, ako bláznivá stará herečka, ktorú Zorba prezýva Bubulína, ako je osudová vdova, do ktorej sa Basil v dedine zamiluje. Zorba hýri nápadmi, ktoré skončia katastrofou. Na svahu postaví lanovku, ktorá sa zrúti. Vezme od Basila posledné peniaze a v meste ich prehýri, prepije a rozdá ľuďom. Celé sa to odohráva v takej snovej atmosfére starej gréckej tragédie. Sú tam ostré hranice slnka a tieňa, zbor zlovestných starých žien v čiernom a mlčanliví muži, vráskaví ako stromy a na tom leží ťarcha nemilosrdnej tradičnej viery a morálky. Zorbas nakoniec zoženie materiál na stavbu lanovky a po istom čase ju postaví. Celá dedina tam príde pozrieť sa ako na lunaparkovú atrakciu. Chvíľu sa zdá, že sen sa splní, ale zrazu sa stroj začne strašne rýchlo pohybovať, dreva sa rozletia a lanovka sa s rachotom zrúti. Brit Basil a Greg Zorba sú odlišní ako voda a oheň, ako mesiac a slnko. V príbehu dvoch diametrálne odlišných mužov je vystihnutá podstata celého európsko-gréckeho problému. Na jednej strane naivita, nereálnosť, neskúsenosť Angličana, ktorý by mohol byť aj Nemcom, Francúzom alebo iným nedopečeným Európanom. A proti tomu živočíšna sila, šťavnatosť, bestarostnosť veľkého Gréka Zorbu. Ten film mali povinne vidieť aspoň raz týždenne všetci severskí bankári, politici a analytici. Boli by lepšie pochopili, čo je to hrať veľké dospelé hry s večným dieťaťom, pretekať sa na svadbe v hrani na husle s cigánskym prímášom. Greg Zorba je odpoveď juhu na nádeje, pravidlá a omily severu. Je v ňom hravosť, vierolomnosť, pôžitkárstvo, sebectvo, veľkorysosť a kreativita dieťaťa. Je to Jozef Švejk, Falstaff aj Sancho Panza. Pre Zorbu svet nemá hraníc, nič nie je nemožné. Zázraky sa prelinajú s vedou, nebo s peklom a lož s pravdou. Môžeme s konaním takého Zorbu občas nesúhlasiť, ale pozerať sa na ňo, to je to najlepšie a najzabavnejšie, čo sa dá zažiť. Mladý naivný podnikateľ prejde tvrdou školou a na konci pochopí aspoň za máčný máčik, že keď je všetko zničené, prehrané, prehajdákané, tak netreba plakať, ale treba začať tancovať. A tak požiada svojho jediného priateľa a najväčšieho nepriateľa, preklinaného a milovaného Zorbu, aby ho na brehu mora naučil kroky toho rituálneho sirtaky. A pokúša sa tancovať s ním tak ochotne, ale neobratne, ako my sa pokúšame v lietaní napodobniť vtákov a v plávaní ryby. Film Greg Zorba je geniálne zábavná, krúta lekcia. Najmä preto, že Kazantzakisove postavy nie sú čierno-biele, sú zlodobrí ako život sám. Jeden múdry muž povedal, že najväčšia hlúposť nás, Európanov, je hľadať riešenie v situácii, ktorá žiadne riešenie nemá. Jediná možnosť je rýchlo sa naučiť žiť s vedomím, že riešenie neexistuje. Má to ešte aj iný rozmer, že grécky problém západní politici v skutočnosti neriešili, iba ohovárali a Grékom nepomáhali, ale v najhoršej chvíli ich
podplácali. Ale to sú dávno známe veci. Ako hovorieva Pavol Hamel, keď sme to minule nevyriešili opity, tak dnes to triezvy istotne nevyriešime. Alexis Zorbas je vymyslená postava, ale Nikos Kazantzakis poznal živého Zorbu. Bol to baník Jorgis Zorbas z dediny Katafigi. Absolvovali spolu dobrodružnú výpravu do jednej peloponeskej bane. Hudbu k filmu zložil známy grécky skladateľ Mikis Theodorakis. Išlo o štýl sirtaki, ktorý vznikol v 60. rokoch z predošlého gréckeho rembetika a tanec bol vymyslený pre film Zorba ako kombinácia tanca Sirto z Kréty a tanca Chaspiko z Konstantinopolu. Vďaka filmu sa štýl sirtaki stal charakteristický pre Grécko. Z piesne, ktorú zložil Theodorakis pre ten film, sa stal celosvetový hit. Sem s ním. Mojím hosťom v štúdiu je môj grécky kamarát, filozof a na Slovensku žijúci výborný chlap Augustinos Augustis. Ahoj. Dobrý deň, Boris. My sme sa stretli na kave a ja som chcel s tebou prebrať aktuálne záležitosti. Ty si filozof, odborník na sociálne systémy, takže vždy sa mám od teba čo naučiť. Ale ty si priviedol so sebou svojho syna a ten ma nielen poučil, ale aj očaril. Ako sa to volá? Aris. Augustis, no? Ja som sa ho spýtal, že či nemal byť Aristoteles, a on sa vyčítavo pozrel na otca a povedal, mal som byť Aristoteles, ale stará mama ma zachránila. Keby som sa volal Aristoteles Augustis, tak by som sa podpisoval aj pol hodiny. Ja obdivujem vaše mená. Často používame starogrecké mená, alebo kresťanské, viete, mená apostolov, Peter, Ioannis, Janis, Periklis, Agamemnon, také, viete, ako... Ale keď sa niekto volá Agamemnon, ako ho oslovujete, napríklad v škole? Agamemnona. Takže, jak napríklad... Väčšinou niekedy máme také skrátené mená, ale snažíme mať také starogrecké mená alebo kresťanské v podstate. Povedz mi nejaké také typické meno, kde je také dlhé meno aj priezvisko. Napríklad, ako hovoríš, Aristoteles Papadopoulos. Sú takéto. Tvoj malý chodí do školy, koľko má rokov? 9 rokov, no. Chodí na judo a miluje IT technológie. Mal so sebou papier a na ňom zložitý nákres. Povedal, že si chce zložiť sofistikovaný, trošku primitívny počítač. To má pokom. No určite nepomie, lebo ja som antipraktický človek v podstate, ja som technicky založený, teoretický a filozof a tak ďalej, ale on nevie prečo, asi kvôli reakcie na oča je veľmi praktický. No. Pýtal som sa ho, čo robia v škole a on povedal, že sa hrajú na sísku, na tajnú službu, že sledujú dievčatá, ale o nich ešte nič nezistili. Upokojil som ho, že my to robíme celý život a tiež sme o nich nič nezistili. Prezradil mi, že by chcel sestru, že už pre ňu máte doma meno. Ako sa bude volať jeho sestra? No, keď bude, sa bude volať Ariadny. Ale on povedal, že otec sa k ničomu nemá, takže si bude asi musieť sestru vytlačiť na 3D tlačiarni. Prečo sa k ničomu nemáš? Máš veľa roboty? No, veľa roboty je, ale momentálne finančná situácia není taká, aby sme si to dovolili. No. Chcel som od malého vedieť, či má rád grécke bája. On sa pozrel na otca a povedal, áno, veľmi, z prinútenia. Nútiš ho čítať grécke báje? Nenútim ho, ale snažím sa nejaké formy jemne, aby mal kontakt s gréckym jazykom a ináč ovláda dosť dobre na to, že máme tu grécke školy. Takže dávam mu tu nejaké také stimuly, aké treba im trochu nasilieť niekedy, aby čítal staré grécke báje alebo históriu Grécku a tak ďalej, zvyky. Takže chcem, aby ovládal grécky jazyk, to je samozrejme. Augustinos, teraz k tomu, prečo som ťa pozval. Ty si filozof, pozorne sleduješ dianie v Grécku. Povedz mi, čo sa to tam stalo? Jednoducho, bol nejaký vybudovaný systém v Grécku, v ktorom štát a verejná správa slúžila a slúži doteraz len politickej elite a vrchu tej samotnej verejnej správy. Že je nejaký štát, ktorý nie je katalizátorom úspešnosti, je štát, ktorý chráni a podporuje záujmy len politické elity, ktoré sú nejaké rodinné klany, ktoré stále sa reprodukujú alebo sa volia v parlamente.
a práve není tak fungujúci, vieš, lebo v Grécku, viete, existuje taká priepas dôvernosti. Bez ňo sa nedoveruje gréckému štátu, aspoň do nedávna. A práve preto v Grécku je silná rodina, lebo štát podporoval len politikov a vrchol pyramidy sociálnej a ekonomickej tej verejnej správy. Teda verejná správa funguje len v prospech samotnej správy. Ano. Bežný občan, aby prežil, musel vybudovať silnú rodinu, silné rodinné zázemie a tam riešila jeho problémy. Keď dovolíš, ja ťa preruším. Máme také informácie, že už na začiatku, lebo nehovoríme tu odborne, ale priateľsky, sa Grécko dostalo do tej Európy nejakým švindlom. Čo to bolo? Ako hovorí v Grécku a Grécko, v podstate grécka politická elita robila to, čo je povolené v rámci voľnej trhovej ekonomiky a kapitalistickej slobodnej spoločnosti. Teda gréci politici možno preťahovali veľa vecí do krajnosti, čo sa týka korupčného správania, zlého riadenia štátu, ale nebolo ich cieľom nejakým spôsobom poškodiť Európskej únie. Oni si mysleli, že robia niečo, čo je správne a efektívne. Napríklad sa hovorili, že sme klamali pri statistických údajov pri vstupe do menovej zóny. Asi len trošku, poradcom, že? Poradcom gréckej vlády vtedy, ktorý navrhol, aby sme urobili tie pofiderné pochyby a statistiky, bola Goldman Sachs. A Goldman Sachs, vieme, kto tam robil a čo to je. A každý nadával na grécke vlády, že to pristúpilo k tomu, k takým údajom a k takému pristupu, ale nikto nič nepovedal Goldman Sachs. Jednoducho, keď máte svetového uznávaného poradcu, akceptovaného od každého, aj od orgánov Európskej únie, a on vám poradí, že to musíte robiť, ak je to efektívne a správne, tak mali by sme obidvoch vycítam, prečo to urobí. Áno, aj keď ti poradí trošku zašvindlovať. Áno. Ty si mi rozprával, že vy máte v mentalite takú schopnosť trošku odporovať inštitúciám, že nemáte veľký rešpekt voči úradom, že niektorí ľudia využívali také medzery. Si mi hovoril, že tam je jeden malý ostrov, na ktorom je registrovaných 50 učiteľov, ktorí v skutočnosti žijú v Atenách u mami, ale berú tie platy. Nie je to taký ľudový šport trošku oklamať tie inštitúcie? Grécko, aby si, keď si nezamestnaný alebo nejaký problém, musí sa obratiť na jeden z tých poslancov dvoch veľkých strán, ktorí sa vymenili posledné 50 rokov v Grécku. Napríklad, si nezamestnaný, musí si ísť u miestneho poslanca, jeden z tých dvoch silných strán, pravicovej povedzme, alebo sociálno-demokratickej pások, alebo nedemokratia, a povie si, viete čo, som nezamestnaný, skúste mi vybaviť nejaké miesto vo verejnej správe. On vám to vybaví, ale musíte zaručiť, že celá vaša rodina, vaši známi budú voliť jeho stranu. Respektívne už dlhé roky ste členom tejto politickej strany a celá vaša rodina volí tú stranu, tak on vám vybaví nejaké miesto, budú vás, priamo vás, alebo vaše deti a tak ďalej. Takže to, čo je základ moderného, správneho, riadeného štátu, že zákony platia pre všetkých, nezávisle od akého priezviska máte a akého rodinného klanu ste členom, v Grécku neplatilo do nedávna. Museli ste osobne ísť za politickým predstaviteľom strany, aby vám vybavili a riešili problémy, ktoré mal riešiť správny štát. Takže vybudovali nejaký taký systém, ktoré všetko sa riešilo cez politické strany a nie anonymne ako pre každého občana, lebo je jeho právo a povinnosť štátu slúžiť občanom. Bola veľká korupcia? Bola, a ešte bohužiaľ je, ale sú nejaké náznaky, že už niečo sa pohybuje v Grécku aj pod tlakom Európskej únie a po toľkých poučení a fáčiek, čo dostalo Grécko v poslednom čase. Už viete, že dali sme jedného ministra, bývalého ministra obrany, už je vo väzení a veľa ich, dúfam, že čaká ešte väzenie veľa iným. Povedz mi, pomohlo by vám, keby ste mali drachmu? To je tá ťažká otázka. Nerád by som vrátil k drachme. Viem, že by to pomohlo momentálne nejaký účinný čas. Že by potom bolo veľmi dracho? Nie, len, nie, to najhoršie, viete, čo je pre bežného Gréka, lebo tí všetky politické spičky alebo ekonomická elita, ktorá doteraz v Grécku neplatila dane a všetky jej zisky má niekde uložených v nejakých švajčiarskych bank alebo mimo Grécka, zase by oni mali uložené eura, a keby Grécko išlo do drachmie, všetko zase oni kúpia znova celé Grécko za veľa
lacných peniazí. Takže otázka je, aby sme za každú cenu zostali v eure, ale zmodernizovať grécky štát a verejnú správu tak, aby bola efektívna a spravodlivá pre každého, aby slúžil gréckym občanom a nie politické elite len. Rozprávam sa s Augustinosom Augustisom, gréckym filozofom, ktorý žije na Slovensku. Augustinos, aká je dnešná grécka realita? Bežný grécky občan, bohužiaľ, dnes má obrovské problémy prežitia. Nezamestnanosť medzi mladými ľuďmi je viac ako 50%. Strašne veľa vystudovaných Grékov odchádzajú do zahraničia. Nevie, koľkokrát už sa znížili tie dôchodky v Grécku, najmä pre tú poslednú vrstvu, teda najslabšiu vrstvu sociálno-ekonomickú, ale jednoducho platia sa nejaký spôsob tie dôchodky, ale vie, aký je problém. Je rodina 10 člena, povedzme, v ktorých každý člen rodiny je nezamestnaný a jediný príjem celej rodiny je príjem starého otca alebo starej mami. A snáži jazyk z tohoto, prezik nejakým spôsobom. Sú také sprievodné javy, ktoré moc o to sa nepíše, ale viete, v Grécku nikdy sa nekradlo, ale teraz je obrovský problém. Nárast kriminality, krádeži a samovrázd. A to je niečo, ktoré ja som v živote nemohol predstaviť, že v Grécku to nastane. Takže je to obrovské ekonomické a sociálne dopady tejto situácie v Grécku. No. Chcem povedať posluchačom, že my sme s Augustinosom dávni priatelia, to on nevyká mne, ale vám, on je zvyknutý prednášať. Ako je to s tou imigrantskou krízou? Keď pustili tie obrovské vlny prisťahovacieho smeru do Grécka, každý začal nadávať na Grécko, prečo nechráni svoje hranice. Ale nikto nehovorí pravdu, v podstate hovorí sa len polopravda, že európske právo azylové aj medzinárodné právo azylové nepovoluje Grécku, zakazuje, aby sme odrázali tie člny smerom do tureckým pobreží. My sme povinni, keď chceme respektovať európske právo a medzinárodné právo, ich prijať, zachrániť a postupiť celú tú procedúru, čo predvídá, lebo určujú medzinárodné právo v rámci Európskej únie. Niekedy je paradoxná situácia, že ide gumený čln, a teraz sa predbiehajú Gréci a Turci, kto ho zachráni, prečo? Áno, viete prečo, lebo je to pravda, sa robí súťaž, kto zachráni prvých. Lebo viete, Turci púšťa nejaký cln s prskiachovalcami, my musíme prvých zachrániť, tam, kde sú grécké výsostné vody, lebo keby sme ich nezachránili, podľa medzinárodného práva, ako keby sme popierali, že tie vody sú grécké výsostné vody a Turecko chce dokázať, že tie vody sú jeho. Tak snaží posiela tých prskiachovalcov vedome vediac, že my musíme ich zachrániť vo vnútri mora, lebo ináč, keby sme ich nezachránili, by sme priznali, že tie vody nepatria nám. Celá Európska únia nadávala na Grécko, že nedodržiava pravidla. Napríklad statistické údaje, že sme klamali pri vstupe do eurozóny. Ale teraz, povedzme Vestvorka najmä, a iné európske krajiny kritizujú Grécku za to, že dodržiavame práve medzinárodné azylové právo. Čestné by bolo povedať, dať teda tak Grécku, ale aj Taliansku, nejaký silný, legálnu zbraň zmenou legislatívy a práva o európskom azyle, tak, aby sme mohli čestne, bez toho, aby sme porušili medzinárodné právo, odrazali tých prisťahovalcov, ktorí sú ilegálni a ktorí, ako viete, je to tak fenomén, že Pakistanec, alebo neviem, z Maroka, z Etiópie, z Akecho, z každej krajiny, ktorý má nejaký existenčný problém, je nezamestnaný, nemá čo jesť, čo piť a tak ďalej, pôjde do Istanbulu, letecky niekedy, potom autobusmi ich prevezú na protilahlé grecké ostrovy, ktoré sú blízko tureckým pobrežiam a snažia sa dostať opak. Ale v Turecku sa vybavia sírsky pas a vyhlasujú, že sú azylady zo Sýrie. My musíme ich prijímať a zachrániť podľa medzinárodného práva. Zdá sa, že sa toho na Grécko zosypalo strašne veľa. Ale keď tam prídem, tak mimo novín, mimo médií, mimo všetkého sú ľudia v pohode. V strede Aten je taká ulica, kde sa od 11. do 3. pekne papa obeduje, hrá muzička. Keď si ma zobral k vám na ostrov, všetci boli v pohode, popiali kávičku, dávali si úzo. To je pre Grécko jeden veľký, silný a dúfam, že nikdy nezmizne ochranný mechanizmus aj proti kríze. Ale Gréci, keby nevedeli zabávať, tancovať, mať radosť zo života, by neprežili žiadne krízy, vojny a tak ďalej. Keby aj to neexistovalo,
vraždy, ktoré teraz narastli v Grécku, neviem koľko percent, by boli oveľa viac. Takže takto vy to vidíte. To je psychologický efekt a obranný mechanizmus pre mňa. Vrátim sa k tvojmu milému synovi, ktorý ma očaril. Kto koho viac učí? On teba po slovensky, alebo ty jeho po grécky? Keby som ho mal skorej, určite by som rozprával lepšie po slovensky, ale ja ho učím po grécky a on mne po slovensky, to je pravda. Je to Grék alebo Slovák? Je to hrdý Grék, ale aj hrdý Slovák. Jasné, ale prvotrý je Slovák, lebo sa narodil tu, je jasné, ale som rád, lebo vidím aj môj život tu, aj život mojho syna ako nejaké spojenie medzi Gréckom a Slovenskom, ako to je samozrejme. A pre mňa je tiež Slovensko už druhá vlast, takže som veľmi rád. No. Tvoj syn mi prezradil, že veľmi rád rozpráva. Aj 5 hodín v jednom kuse nezavrie ústa. A že stará mama mu to vysvetlila, pretože je nemotorný, všetká energia s končatím sa mu presúva do oblasti rečových orgánov. Nebol som prítomný, keď to hovorila babička, ale asi má nejaký taký talent na jazyky, to je pravda, rýchlo sa učí jazyky a ja stále hovorím, že možno bude ako nejaký starý grecký rítor, áno, ako rečník, retor, áno. Augustinos, musím povedať, že ty si výborný filozof, výborný odborník na sociálne systémy, ale tvoje najlepšie dielo je tvoj syn, gratulujem ti k nemu. A ďakujem, že si prišiel do Palenice. Mojím hosťom bol pán Augustinos Augustis. Ďakujem veľmi pekne, zdraví všetkých Slovákov. Keď sa bývalý grécky minister financií Janis Varoufakis stretol s holandským ministrom financií a šéfom Eurogroup Jorensenom Dijsselbloemom, bolo jasné, že sa beznádejne pokúšajú komunikovať dva svety. Dijsselbloem v tmavom obleku, ušitom na mieru, biela košela, drahá kravata, sedel spriamene na stoličke a hovoril s novinármi na tlačovke. Varoufakis prišiel ako zvyčajne v kožených nohaviciach, cez ktoré mu previsala rozopnutá tyrkysová košeľa. Varoufakis bol ekonomická popstar. Chodil na rokovania na silnej motorke a nebral si servítky pred ústa. To, čo robila Európa s Gréckom, nazval fiskálny waterboarding, čo je metóda mučenia, pri ktorej si obeť myslí, že sa opakovane topí a nedokáže lapiť dých. Janis Varoufakis po štúdiu matematiky a štatistiky získal doktorát v odbore ekonomie na University of Essex. Keď Varoufakis prednášal, nikto sa nenudil. Kým ostatní prednášali zo zaprašených skript, Varoufakis inšpiroval a provokoval svojich študentov. Bol a je nekonvenčný v každom ohľade. Namiesto oblekov a kravát nosil kožené bundy a džínsy a namiesto limuzíny jazdil na svojej Yamahe. Aj na stretnutia so zástupcami trojky alebo s Angelou Merkelovou prichádzal s prilbou na hlave. Zo svojej úspešnej akademickej dráhy si odskočil do veľkého biznisu. Niekoľko rokov pracoval ako poradca pre americkú spoločnosť Valve, ktorá sa zaoberá výrobou úspešných videohier s tematikou ekonomickej vojny medzi dvomi fiktívnymi krajinami. Varoufakis pre nich riešil globálnu cenovú politiku a bol veľmi úspešný. Hovorí skromne, raz som dostal mail od prezidenta tej spoločnosti, lebo poznal moje práce a pozval ma na spoluprácu. Za pár rokov sme vybudovali možno najlepšiu a najúspešnejšiu videohru na svete. Keď veľká grécka kríza vypukla, Varoufakis sledoval prácu krízového manažmentu z Austrálie, zo Škótska a zo Spojených štátov, kde pôsobil ako profesor. V skvelej knihe Globálny Minotaurus pomenoval hlavné príčiny problému, ale nikto ho nepočúval. Varoufakis tvrdil, že rokovania nič nevyriešia, že pomôžu iba konkrétne činy a že ekonomické pravidlá ako také nikdy nepomôžu, ak nie sú reálne a použiteľné. Dlhy môžu splácať iba tí, ktorí dosiahli hospodársky rast a nadhodnotu, čo bolo v Grécku v tom čase systémovo nemožné. Keď som si prečítal Varoufakisovú knihu, tak som si povedal, senzačný chlap, problém je vyriešený. Ten skvelý ekonóm a motorkár im predostrel riešenie ako na tacke. Lenže som zabudol, prečo cirkev uvalila kliatbu na Galilea.
Oni dobre vedeli, že Galileo má pravdu, že Zem sa otáča okolo Slnka. Oni ho potrestali za to, že tú pravdu vytáral. Mal som kamaráta ekonoma, ktorého angažovali ako experta vo veľkej ruskej televízii. Keď sa zorientoval, predložil návrh na veľké úsporné opatrenia. Ešte ten týždeň ho vykopli. Takže, namiesto toho, aby sa vyriešil grécky problém, zmizol Varoufakis. Občas som počul názor, že treba Grékom poďakovať a vykopnúť ich z Európskej únie. Lenže Grécko to nie je hociaká krajina. Na ich ostrovoch sa zrodilo všetko dôležité, čo vieme a poznáme. Grécko, to je naša láskavá, vráskavá, artrotická stará mama, aj náš múdry, prefíkaný, lenivý a milovaný starý otec. Grécko je náš učiteľ, kultúrny ručiteľ a naša najdôležitejšia minulosť. Tam sa zrodila známa aj neznáma dráma, veľkosť boha Dia a antická komédia. Tam vznikla demokracia a vôbec politika. A čo sa Grékov týka, od nich sme prevzali všetky múdrosti, omily, pravdy aj klamstva. Grécko si splnilo svoje povinnosti už pred 3000 rokmi. To naozaj chceme svojho milovaného prapradeda, aby zarezával 8 hodín v práci? Chceme od prapra starej matere, aby nám vrátila 5 eur, keď nám dala všetko, čo máme? Nie, buďme radi, že Grécko máme. Každý problém, ktorý sa dá vyriešiť peniazmi, je lacný. Ináč, keď spomíname o Grécku, oni netušia, o kom hovoríme. Oni svoju krajinu nazývajú Hellas, na počesť krásnej Heleny. Úplne ich chápem. Grécko je úžasná krajina s vynikajúcimi ľuďmi a mnohými mimoriadnymi osobnosťami. Iba pár pre potešenie. Antický hrdina Achilles, Ezop Bajkár, nesympatická, ale dobrá herečka Jennifer Ariston, matematik Archimedes, Demis Roussos, spevák. Rodina Bulgari, klenoty, kozmetika, móda, operná diva Maria Callas, svätý Cyril, ten Metodov parťák, Diogenes, ten chlapík s osudom a pohnutým osudom, môj miláčik, skvelý maliar El Greco, Epikuros, mňam, mňam, svetoznámy novinár Manolis Glézos, Hektor z Troje, Herkules, netreba predstavovať, Herodotos, otec historikov, Elia Kazan, veľký režisér, Nikos Kazantzakis, geniálny spisovateľ, okrem iného napísal aj Gréka Zorbu, spevačka Vicky Leandros, krásna a múdra herečka Melina Mercury, George Michael, spevák, Nana Muscuri, spevačka, Stavros Niarchos a Aristoteles Onassis, lodiari, miliardári a sukničkári, Mikis Theodorakis, skladateľ, princ Filip, manžel anglickej kráľovnej, Vangelos Vangelis, čo robí skvelú muziku. Od tej nie som si istý, či ju mám rád, alebo neznášam. Tak si ju zahrajme.